možno si myslíš, že to je ľahké a že z mojej strany, ale ja som nad tým tiež dosť premýšľal. Lebo však zažil som za ten mesiac teba dosť. A nebolo to vždy teda jednoduché, ale vždy všetko som to zvládol teda. No a tak ja by som tomu chcel dať ešte šancu. Ty si povedala, že potrebuješ viac času, že máš, že všetko ti dlhšie trvá v tomto, že si taká spomalenejšia. Áno, som. Takže ja stále tam nádej vidím a ja by som teda chcel pokračovať. Chcel by som ti dať ešte šancu. Nám. Požeš. No. No. Dobre. Tak ja to mám tak, že v tomto vzťahu určite pokračovať nechcem. Ale rada by som nám ešte dala šancu a skúsila vytvoriť nejaký úplne nový vzťah. Prijímaš to? No to čo znamená? Úplne nový vzťah. Tento vzťah, čo sme mali v show, tak to by som rada zahodila za hlavu, lebo vieš, aké to bolo. Chápeš ma, alebo ti to mám ešte viac rozviť? No dobre, tak a teda, čo to, ja neviem, čo to znamená stále. Po skončení tohto experimentu, ano. Vieš, ako ja idem na veci pomalšie, to som ti už viackrát vysvetľovala, takže chcela by som, aby to bolo nejaké tak spontánne, budeme komunikovať, budeme v kontakte, budeme sa vidieť a uvidíme, čo z toho bude. Súhlasíš? Tak, dobre. Tento vzťah, čo sme mali tu, to zanecháme a začneme to nejak odznova.